Mário, úsmev, Mário, úsmev. Mišo, poď. Poď. Nenahrá, to je jasnačka. Podľa mňa nemôže vládať. Hanťo, to aj nemusíš utekať s Máriou, to je zbytočné ti utekať. Ado, nenahrá ti. Piče! Vidíš, Vlado, to bolo tak nechcene. Teraz keď to točí som nedal. Ale nenahrá ti, to ti už dal toto z donútenia. Pozri, Becker, tam figuríny, všetko popostavuje a koľky sú šiesti. No dneska to vypadá na toto, na dvojku.